Astrológovia varujú, že prichádza zlom. Niečo, čo ste už dávno odpísali, sa môže v najbližších dňoch nečakane vrátiť do vášho života. A pre niektoré znamenia to bude taký šok, že ešte dlho budú premýšľať, či ide o náhodu alebo osud. Najsilnejšie túto energiu pocítia rak, škorpión a vodnár. Ak patríte medzi tieto znamenia, pripravte sa na správu, stretnutie alebo odhalenie, ktoré môže zmeniť váš pohľad na jednu dôležitú situáciu. To, čo sa zdalo definitívne ukončené, sa opäť otvorí. Raka môže prekvapiť človek, od ktorého už nič neočakával. Jedna veta alebo krátka správa dokáže prebudiť emócie, ktoré boli dlho ukryté pod povrchom. Škorpión sa dozvie niečo, čo ho šokuje. Najprv bude ľutovať, že má túto informáciu, no rýchlo pochopí, že tieto informácie potreboval. Vodnára čaká nečakaná príležitosť. Môže prísť z miesta, odkiaľ by ste ju nikdy nepredpokladali. To, čo bude spočiatku vyzerať ako obyčajná náhoda, sa môže ukázať ako začiatok niečoho oveľa väčšieho. Jedno je však isté. Nasledujúce dni budú pre tieto znamenia neobyčajné.